Máme nasledovné zadanie. Odmocnina z 3 krát a na druhú, krát 5. odmocnina a na tretiu a v menovateli máme a na 2,6 pre každé a väčšie ako 0. Upravím si to nasledovne. V čítateli mi vznikne odmocnina z 3 na druhú, krát a na druhú, krát a na 3/5. V menovateli vzniká a na 26 desatín. Následnou úpravou dostávame odmocnina z 3 na druhú je 3, krát a na 2 plus 3/5. V menovateli si upravíme 26 desatín na 13/5. Následnou úpravou dostávame 3 krát a na menovateli si dáme 5, v čítateli 10 plus 3 a v menovateli ostáva a na 13/5. Následnou úpravou dostávame a na 13/5 a v menovateli je tiež a na 13/5. Vidíme, že a na 13/5 môžeme vykrátiť a následne ostáva iba číslo 3. Úloha vyriešená.